Keď sledujeme štatistiky policajných správ, nehodovosť v našom meste a koniec koncov v našom celom Slovensku na našich cestách je katastrofálna. O to viac je nevyhnutná otázka toho, či naozaj vieme poskytnúť riadne prvú pomoc. Som rád, že existuje na Slovensku mládežnícky spolok, ktorý má v rámci okresu sídlo v Nových Zámkoch a snaží sa motivovať mladých ľudí, aby nesedeli len pri Facebooku, pri tabletoch a vôbec na internete, ale aby sa zaujímali o ľudské zdravie. Výuka o zdraví, o orgánoch a vôbec o medicíne na základných a stredných školách nie je podľa mňa dostatočná. O to viac ma prekvapuje, keď mladých ľudí zaujíma zdravotníctvo a zaujíma ich poskytovanie prvej pomoci. Sám by som bol rád, keby postavenie Červeného kríža bolo v našich učebných osnovách základných a stredných škôl oveľa silnejšie, malo postavenie na úrovni ostatných povinných predmetov, pretože je síce pekné, že sa naučíme, ako máme históriu, keď sami sebe nevieme navzájom pomôcť. Je možné, že raz tú pomoc budeme potrebovať aj my. Preto je dobré, že existuje Červený kríž, ktorý tí ľudí motivuje a učí ich, ako tú prvú pomoc poskytnúť. Mne osobne sa tiež niekoľkokrát stalo, či už na kúpalisku alebo na lyžovačke, že som musel poskytnúť tú prvú pomoc. A o to lepšie bolo, keď som ako lekár vedel, ako sa tá prvá pomoc poskytuje.